Meno Rasťo Hatiar je v komunite lescov známy pojem. Ako scenárista, režisér a kameraman má na svojom konte desiatky horských filmov. Za niektoré z nich dostal aj významné medzinárodné ocenenia. V poslednej dobe sa zameriava na zaujímavých ľudí a ich príbehy v oblasti horských a extrémnych športov. Vo filme Teória šťastia podľa Rybanského dal dokopy dva príbehy, ktoré sa v jednom okamihu spojili. Vzniklo to úplne náhodne vlastne. Ja som bol na expedícii vo Švédsku so synmi Rybanského deda. A tam sme sa tak bavili po večeroch, dlhých zimných večeroch, lebo to bola taká polárna výprava, že by sa oplatilo s dedom niečo spraviť, že kto je, ako dlho to bude. A to bola taká náhoda, tak potom sme to nehali tak a potom som sa zoznámil vlastne s Peťom a s jeho rodičmi, ktorí vlastne chceli tiež s Peťom spraviť niečo, nejaké video. A ja som si vlastne vymyslel taký príbeh, že, lebo vedel som, že pán Rybanský lezol na vtáčinku a Peťo vlastne z kúsok odtiaľto a tiež lezie na vtáčinku, tak som vymyslel taký príbeh, ktorý ste videli v tom filme, že vlastne stretnúť tých generácií, toho mladého a toho klasika a vlastne dal som mi tak dokopy, oni o sebe nevedeli, to bol taký dramaturgický zámer a celko to vyšlo. Vlastne pán Rybanský zbadal, že Peťo lezie jeho cestu a už to bolo proste, už to komentoval, ja už som mal nachystanú kameru a už som išiel. Dedo Rybanský prežil na skalách vtáčnika najkrajšie roky svojho života, od mlada až dokedy vládal chodiť. A hoci v poslednej dobe mal zdravotné problémy, chcel sa na skaly, ktoré pokrstil svojimi rukami a na ktorých ako prvý našiel niektoré lezecké cesty s pár skobami, ešte aspoň raz pozrieť. Vďaka nakrúcaniu sa mu tento sen splnil. Neveril som, priznám sa, do poslednej chvíle, či sa to podarí, lebo to bolo ťažké aj dať dokopy, aj on už predsa mal zdravotné problémy, tam ste videli, že už ťažko chodil. Nakoniec to vyšlo. No a my sme to natáčali v júni. A v podstate dedo v septembri zomrel. Takže to bolo ani nie za 5 minút 12, to bolo za minútu 12. No a tak mňa mrzí jediná vec, že to nevidel, ten film. Deda Rybanského si obľúbil aj druhý hlavný protagonista filmu. Peťo Kuric je 16-ročný lezec, ktorý vyhráva jednu súťaž za druhou. Ja som si ho predstavil úplne inak v prvom rade. Ja som si ho predstavoval, veď on už má dosť rokov, že bude taký mrzutý a ja takto, ale hneď ako nebal sa s nikým rozprávať, proste prišiel ku mne, začal ako keby sme sa poznali kamaráti a veľmi ma prekvapil, on veľmi dobrý človek. Po filme mali prítomní možnosť Peťa vyspovedať a z jeho odpovedí bolo jasné, že skromnosť, pokora a humor sú presne tie veci, ktoré ho robia úspešným športovcom. V 16 rokoch vôbec tak, ako rozmýšľa on, hej, je celkom akože zaujímavé naozaj, že ja si myslím, že pokiaľ sa niečo nepokazí, či na zdraví, či na jeho psychike, tak ešte urobí veľa dobrých vecí a dosiahne niečo v živote, lebo má ten drive, ten mladícky a zároveň je tak správne nasmerovaný životne, hej, že nie je tá jeho cesta životná, nie ide takým zlým smerom, ide skôr tým dobrým smerom, takže ja si myslím, že opäť ho ešte budeme počuť. Film Teória šťastia podľa Rybanského si v prvý decembrový deň prišlo do Prievidzkeho kina pozrieť viac ako 200 ľudí. Veľmi pekné, nádhera. Najsilnejší moment pre vás z toho filmu? Všetko dohromady, celé to malo zmysel, ten stred generácií hlavne. No ako sa tam spojilo tá mladosť a zdravosť s tými skúsenosťami voľakedy, čo sa týka toho hradku. Film Teória šťastia podľa Rybanského obehne najskôr horské festivaly a potom sa dostane aj do našej televízie. Spomienky na deda si Peter zoberie v budúcom roku aj na olympijskú cestu do argentínskeho Buenos Aires.